Najkreatívnejšie znamenia zverokruhu. Tvorivosť z nich robí hviezdy. Tvorivosť je niečím, čo nás posúva vpred. Byť tvorivým je v súčasnej dobe taktiež zásadným benefitom. Dokáže totiž z ľudí robiť nielen boháčov, ale predovšetkým skvelých inovátorov, ktorí menia spoločnosť a pomáhajú jej svojimi vynálezmi, prípadne ju oslňujú svojimi umeleckými kreáciami. Niektoré znamenia dostali kreativitu bohato do vienka a mali by ju rozvíjať, aby z nej vyťažili maximum. Medzi najkreatívnejšie znamenia zverokruhu patria nasledovné. S rodencom v znamení býka treba podchytiť tvorivý potenciál čím skôr. Toto rohaté znamenie je na jednej strane pomerne konzervatívne, verné tradíciám a osvedčeným postupom, no na druhej strane má výnimočný cit pre detail. Pod vplyvom Venuše dokáže rozvinúť svoj zmysel pre estetično do rôznych umeleckých podôb. Dôležité je, aby svoj talent rozvíjal býk odmala, nakoľko časom je reálny predpoklad, že príliš spohodlnie a tak povediac zájde do kolají obyčajnosti a priemeru. A v čom by mu to teda malo ísť ako po masle? V jeho prípade ide hlavne o módny priemysel, ale jedinci v tomto znamení taktiež disponujú nadaním na maľbu či fotenie. No a v neposlednom rade svojou mravčou prácou môžu bíci dospieť aj k vynálezom, ktoré ich dokonca prežijú. Vedeli ste o tom, že aj taký Leonardo da Vinci bol bík? Odmala vynaliezavý vodnár má kreativitu v krvi. Dalo by sa povedať, že vodnár je vynaliezavá bytosť už od perinky. Špekuluje a vymýšľa. Vodnárovi nedá pokoj žiadna záhada, tajomstvo či rébus. Revolučné myšlienky a nápady, ktoré vodnárovi celkom bežne víria v hlave, sa neraz stanú skutočnosťou. Na to sa však musí vodnár trochu zaťať. Pretože s realizáciou svojich nápadov môže mať problém. Tak povediac uviazne a nevie, ako ďalej. Jeho výnimočná tvorivosť sa dotýka najmä inovácií, ktoré si druhí ľudia ani len nevedia predstaviť. Vodnári totiž nikdy nejdú vychodenými cestičkami a búrajú zavedené postupy. Taktiež patria medzi najmúdrejšie znamenia zverokruhu a z ich projektov môže byť mnoho úžitku v širšom ponímaní. Akou umeleckou dušou je rak? Citlivého raka vedie jeho umelecká duša do rôznorodých záľub, z ktorých sa napokon môže stať jeho hlavná pracovná činnosť. Raci sú totiž celkom zaťatí a keď niečo robia, robia to na 100%. Veci doťahujú do konca. Nie je sa teda čomu diviť, že sú z nich uznávaní hudobníci, maliari či spisovatelia. Vnútorný svet rakov je nesmierne bohatý a keď popustia svoju kreativitu z úzdy, vzniknú prenádherné diela. Ich kreatívne schopnosti sú naozaj širokospektrálne a vedia ich výborne využiť napríklad aj pri učení druhých. Kreatívnymi úlohami podnietia a motivujú svojich žiakov k tomu, aby objavili vlastnú tvorivosť. Keď si to však zoberieme zo širšieho aspektu, v podstate je kreatívny takmer každý človek. Základom je, aby svoju tvorivosť objavil a systematicky rozvíjal. Top 3 máme za sebou, teda už viete, ktoré sú tie najkreatívnejšie znamenia zverokruhu. Určite však treba spomenúť ešte znamenie rýb a leva. Ryby vedia veľmi kreatívne pretaviť svoje vnútorné pocity do umeleckého diela a je to pre nich aj istá forma psychohygieny. Darí sa im ako maliarom, tanečníkom či sochárom. No a lev je zas mimoriadne kreatívny pri riešení problémov, i keď aj samotné umenie je mu blízke. Jeho kreativita však veľmi často nadobúda praktický, teda nie vyslovene umelecký rozmer. Má v zálohe aj riešenia, ktoré by sme mohli označiť za neštandardné. No a z umeleckej sféry je levom veľmi blízky najmä tanec, spev a herectvo. Teda všetko, kde môže naplno vyniknúť jeho žiarivá charizma. Pokiaľ sa vám video páčilo, budeme vďační za palec hore a odber ďakujeme.